Ahoj, pán primátor, a vítajte vy všetci pri prvom diele Podolínskeho podcastu. A autorom tejto myšlienky podcastu je pán primátor, ktorý je zároveň našim prvým hosťom. Čiže vítaj a hneď aj začnem takto z voleje prvou otázkou. Prečo podcast? Ako sa táto myšlienka zrodila a prečo si myslíš, že je to fajn platforma? Ďakujem pekne za privítanie. Podcast je podľa mňa momentálne taká veľmi taký rozšírený produkt spoločnosti a strašne veľa ľudí podcasty počúva ich v aute, počúva ich doma, pri varení, pri behu a pri rôznych činnostiach. Čiže si myslím, že je to možno taký správny čas a správny priestor na to, aby sme zvolili nejakú modernú komunikáciu s občanmi a aby teda sa nejakým spôsobom vysvetlili možno niektoré veci a možno sa aj nejaké mesto k tým ľuďom priblížilo. Čiže za mňa tá myšlienka vznikla len teda nedávno. Nechcem povedať, že je prvoplánová, ale je taká čerstvá a ideme to vyskúšať, uvidíme, že či sa to ujme a či to bude mať u ľudí úspech. Hovoril si prinášať informácie. Máš možno nejaký okruh tém, ktorým by si sa chcel v jednotlivých dieloch venovať? Ja si myslím, že v Podolínci je milión tém, ktoré by sa dali akože prezentovať a o ktorých by sa dalo hovoriť a ktoré by teda mali možno odznieť aj v tomto podcaste. Je to také voľné, čiže ja by som bol rád, ak by sme do budúcna dali priestor aj ľuďom, to znamená, aby tí ľudia mohli nejakým spôsobom zasahovať do toho podcastu, asi nie úplne online, ale že teda vedia klásť otázky, vedia nejaký okruh tém, alebo možno aj vedia prísť s návrhom, že koho radi by počuli v tom podcaste, že kto by mal zodpovedať nejaké otázky a kto by mal tu prispieť nejakým svojím možno názorom alebo podobne. Čiže okruh tém nie je vopred stanovený ani daný. My si samozrejme, predpokladám, že my si dvaja asi sadneme a si povieme, že ideme ďalšiu tému pani riaditeľku zo školy alebo pána konateľa z mestských lesov alebo ja neviem, možno nejakú zaujímavú osobnosť, ale mali by to byť rôzni ľudia, či už teda z politiky, komunálnej, poslanci mestského zastupiteľstva, jak som hovoril, teda pani riaditeľka alebo možno nejaké zaujímavé osobnosti, ktoré navštívia mesto, aj to je teda potenciál. A samozrejme tam je priestor na tie otázky, to znamená, že ak ľudí niečo konkrétne zaujíma a majú potrebu, že o tom by chceli vedieť viac, tak si viem predstaviť, že práve toto by mal byť formát, ktorý by zodpovedal to viac, že prečo niektoré veci sú. Ja som bývalý redaktor, možno to niektorí vedia, možno niektorí nie, že som teda pôsobil v médiách a v ľubovnianskych novinách som mal takú rubriku, alebo v ľubovnianskej televízii to bolo, prečo je to tak, sa to volalo. To boli také krátke šoty, kde sa zodpovedali také otázky, čiže toto je taký podobný formát. Chceli by sme byť chcel by som, aby to bolo na platformách teda tých takých, kde sa tie podcasty bežne používajú. Vieš si možno predstaviť aj časť, ktorá by bola venovaná špeciálne otázkam, prečo je to tak, aby sme vytvorili možno nejaký priestor ľuďom na položenie tých otázok a ty by si ich takto zodpovedal? Asi áno, ja si viem predstaviť všetko možné. Treba nastaviť tomu nejaký systém. Ak bude ten systém fungovať a ak sa to naozaj, že toto sa stretne s pochopením u ľudí, že chceme viac takýchto podcastov z Podolínca, tak ja som tomu úplne naklonený. A som naklonený aj nielen otázkam takého typu, že aby sme teda chválili mesto, že jak je všetko super. Práve naopak má to byť, chcem teda, aby to bolo objektívne, aby to nevyznelo, že teraz len sa primátor potrebuje nejako propagovať a teda nejaká reklama. Práve naopak má to byť niečo, čo tu bude možno aj keď primátor tu už nebude a budú tu úplne iní ľudia, tak má to byť formát, ktorý je jednak moderný, ktorý sa nebude konať vždy iba v tejto miestnosti, ale ja mám takú predstavu, že sa bude vždy konať práve na inom mieste, možno aj vonku a že teda to bude taký živý produkt, ktorý tým ľuďom ukáže, že teda to mesto je živé, že sa tu stále akože niečo deje a podobne. A práve naopak, že keď budú mať pocit, že sa tu nič nedeje a že
to tu nejako pokuľháva, tak aby to tým svojim názorom vedeli nejako pretaviť práve do toho podcastu a my tu budeme zodpovedať sa tomu, že či to tak je alebo nie je. Čiže je to aj nejaké miesto na odovzdávanie tých informácií pre ľudí, ktoré možno neodznejú na mestskom zastupiteľstve, alebo sú ľudia, ktorí si nepozrú, nevypočujú mestské zastupiteľstvo. Je toto cesta aj na také sprostredkovanie informácií pre verejnosť, možno širšiu? Určite áno. Ja si viem predstaviť napríklad, veď tí, čo sledujú podcasty, tak vidia, že teda tam nie sú len dvaja ľudia. Dneska tu sedíme dvaja, ale viem si predstaviť, že nás tu bude viac. Že sa budeme možno aj akože nejakým spôsobom hádať, ale že teda budeme komunikovať o nejakých veciach a si možno niektoré veci vysvetlíme aj teda v prospech ľudí, hlavne tých, ktorí nesledujú mestské zastupiteľstvo, lebo to mestské zastupiteľstvo je aj nejaká formálna vec, ktorá obsahuje strašne veľa formálnych informácií, ktoré bežný občan niekedy ani nepotrebuje vedieť, hej, lebo není to životne dôležité pre neho. Hej. Takže takto to vnímam, že toto má byť práve taký uvoľnený štýl komunikácie s občanmi a dávania informácií navonok. Dobre, v tej súvislosti by som sa ja potom teda chcela opýtať, táto téma bola otvorená už aj párkrát na mestskom zastupiteľstve na tému podolínskeho spravodaja. Nám sa za tieto uplynulé 4 roky nepodarilo pokračovať v tomto formáte. A berieš to ako nejakú nevýhodu, alebo máš pocit, že je to niečo, čo tu chýbalo tieto 4 roky? Osobne si nemyslím, že podolínsky spravodaj, samozrejme treba povedať, že v minulosti bol vydávaný. Je to dobrý formát, ale podľa môjho subjektívneho názoru teraz poviem, to nie je formát, ktorý by mal taký výtlak. Hej. My máme také sociálne experimenty tu s kolegom Silvom, ktorý sedí za kamerou, že teda skúmame, že ako ľudia dokážu reagovať na príspevky na sociálnych sieťach a to sú šialené čísla. Naše video s hasičským autom, ktoré videlo 200 000 ľudí. V Podolínci, keď si zoberiem, že je 2000 ľudí, tak to video má 200 000 pozretí. Tak búra akože naše domnienky o tom, že koľko ľudí dokáže sledovať niečo na internete. Hej. A toto je presne ten model, že dneska tie noviny už prichádzajú do úzadia. Keby sme si urobili štatistiku, koľko ľudí, niekedy Nový čas bol najčítanejší denník, ja neviem, možno to stále tak je, ale čo sa týka počtu výtlačkov, tak určite to klesá. Čiže pre mňa podolínsky spravodaj je fajn model, ale prvý problém, vždy bol problém ho napísať, pretože treba tlačiť tých ľudí, aby dodali články, noviny a podobne. A potom ďalšia vec je, že pomerne dosť nákladná je samotná tlač. A teraz otázka je, že či ten pomer hodnota za peniaze, ktorá sa tu aj v republike dosť často používa, či to aj pre nás akože má tú hodnotu za tie peniaze, ktoré do toho investujeme. A preto moja vízia skôr bola robiť niečo, čo teda je lacnejšie, na čo máme teda aj chuť, aj čas a čo vieme. Čiže ten Facebook je vec, ktorá momentálne u nás akože v meste fičí podľa mňa, s tým, že už si uvedomujem, že to zastarala vec, pretože nová generácia už Facebook pomaly ani nepoužíva. Používajú Instagram a nejaké ďalšie TikToky a podobne. Ale tak nás to učili niekde v škole, že ak chceš robiť v médiách, tak musíš robiť pre nejakú takú strednú vrstvu alebo alebo teda takých stredoškolských vzdelaných ľudí, že nesmie to byť akože ani nič odborné. Ak chceš, aby ťa čo najviac ľudí počúvalo, tak potrebuješ chytiť si tú stredoškolsky vzdelanú vrstvu ľudí. A toto si myslím, že práve ten podcast má priniesť. A má to byť aj možno takým do istej miery aj náhrada práve toho podolínskeho spravodaja, ktorý netvrdím, že nevydáme nikdy. Možno, že ho má raz osvietí a teda začneme to písať, len naozaj ten pomer tej kvality a tej dostupnosti informácií, ktoré potrebujeme dostať do tej písanej formy, je pomerne náročná. My máme inú robotu, povedzme si rovno, že toto nie je úloha. Úloha samosprávy nie je prioritne len písať noviny a že čo sme urobili. Lebo osobne si myslím, že to by ľudia mali vidieť, čo sme urobili. A to by mali evidovať. Akože
prirodzene človek veľmi rýchlo zabúda, to je normálna prirodzená vlastnosť každého, čiže keď dneska sa opraví cesta a chodník, tak akože to je pekné týždeň alebo 2 týždňa a potom už to každý berie jak normálnu vec, hej. A chápem, že to treba ľuďom pripomínať a že treba o tom hovoriť, ale tak, jak hovorím, že myslím si, že ľudia majú vidieť to, že sa niečo v meste udialo, že sa do niečoho investovalo a podobne. Hovoril si, že Facebook je komodita, ktorá už teda klesá a plánujeme expandovať aj na trh iných aplikácií, iných platform. Treba povedať, že aj toto je taká vec, kde jednoducho my potrebujeme na všetko nejaký čas. To znamená, že máme momentálne už aj Instagramový profil. Tam menej sa nejakým spôsobom aktivizujeme, ale ja som za a myslím si, že však to čas ukáže. Ja som v samospráve 15 rokov a pred 15 rokmi sme ani absolútne nepočuli, že samospráva má robiť nejakú reklamu. Hej. Čiže to tak možno 10 rokov dozadu, tak kde na nejakých školeniach sa začalo hovoriť, že dostávame sa do štádia, že aj mestá a obce by mali reflektovať na to, že potrebujú byť nejaký reklamný v tej reklame nejako aktívny, hej, že máme tvoriť nejakú značku a podobne, čo sa prinieslo podľa mňa akože z tej biznis sféry. A čo je akože aj dobré, lebo to vzbudzuje v tých ľuďoch nejakú takú príslušnosť, že áno, ja som z Podolínca, hej, a už tým, že potvrdím niekde, že sa tam začnem sledovať nejakú stránku, či už na Facebooku, Instagrame, TikToku a podobne, alebo ja neviem ešte, aké sú všelijaké tie aplikácie, tak už to mi hovorí niečo, že som príslušný k tej komunite ľudí, však to myslím si, že je tak nejako vo všeobecnosti známe. Ja som si Facebook, myslím, že urobil v roku, alebo teda ten profil 2009 a to už za chvíľku bude 20 rokov, hej. Takže už to začína byť pomaličky, si myslím, tak na ústupe, hej. Už niektorí úplne tí mladí ľudia, už viem, že na Facebook ani pomaly nepoužíva, ešte možno Messenger a podobne. Takže áno, mesto, či už chce alebo nechce, bude musieť byť aktívne aj na iných platformách, okrem Facebooku samozrejme. Ak chce byť bližšie možno tým mladším. Ak chceme sa priblížiť mladým ľuďom a byť nejako aktívny, tak není iná možnosť. Jasné, rozumiem. Dobre, tak dám ti takú výzvu. Skús tak pozvať alebo nejako urobiť nám reklamu tomuto nášmu podcastu, aby sme získali si možno aj ľudí, ktorí by privítali nejaké novinky alebo papierovú verziu, že poďte, vypočujte si nás. No, ja neviem, či som úplne tak kompetentný na robenie reklamy, lebo aj napríklad ten nápis tu, že Podolinec, to som povedal, že trošku to má byť aj také crazy, že to nemá byť úplne, že strnulý rozhovor medzi prednostkou Mestského úradu a primátorom a ideme si tu teda podebatovať, ale to má byť práve živé a veľmi si želám, aby tí ľudia si našli ten čas, aby to vypočuli. Tak, jak som to tu hovoril, keď som prišiel s tou myšlienkou podcastu, že má to byť vypočuteľné po ceste v aute z Podolínca do Ľubovne. Hej? Čiže aby to nebolo otravné, ale aby to bolo obsažné. Hej? Že ten človek, ktorý si to vypočuje, tak teda bude buď spokojný, alebo samozrejme nasratý. Že to teda, čo to ten primátor tam hovorí, alebo čo to ten človek, ktorý tam sedí, splieta. Čiže, lebo aj jedna emócia, aj druhá emócia je správna, už len kvôli tomu, že by ten človek mal reflektovať na to potom následne nejakým spôsobom. Čiže ak mám teda robiť reklamu, počúvajte podcast Podolinec pod lampou a dozviete sa všetko, čo potrebujete vedieť o vašom meste. Ďakujem veľmi pekne. Ja som mala takú predstavu o nejakej takej pravidelnej otázke pre všetkých našich hostí. Myslím si, že dnes, keď sa ťa opýtam, čo sa ti nepáči alebo čo by bolo dobre zlepšiť na Podolinci, hneď ti napadne niekoľko možností. Ja sa ťa opýtam tak inak, poďme myslieť pozitívne. A čo sa ti páči na Podolinci? Prečo je dobré ostať tu bývať alebo sa vrátiť do Podolinca napríklad po vysokej škole? Prísť tu, nájsť si bývanie a prácu v lokalite, ak nie v meste. Ja v prvom rade chcem povedať jednu vec, ktorá tu neodznela, že nevedel som otázky, ktoré sa ma pani prednostka bude pýtať. Aj keď to možno vyznie zvláštne, tak ja som povedal, že nechcem vedieť, čo sa budeš pýtať. Pýtaj sa, čo chceš. To znamená, že varím z vody aj ja. Takže mám sa zamerať pozitívne, ale začnem negatívne. Alebo teda veľmi krátko, nepáči sa mi strašne veľa vecí, uvedomujem si strašne veľa vecí, ešte potrebujeme v Podolinci dobehnúť.
je tu čo robiť, hej, a to v každom meste a obci, ale samozrejme aj v Podolínci je čo robiť. Máme nedostatky v mnohých veciach, máme problémy v mnohých veciach a nie je ani možné, či už za 4 roky alebo za 8 rokov urobiť všetko. To ešte taký človek sa nenašiel, čo by za nejaký krátky čas urobil všetko, pretože to nie je reálne možné. V tom rozsahu, v akom tá samospráva funguje, to nie je možné. Čiže všetko ide nejako postupom času a ja by som bol rád, aby vznikla kontinuita. To znamená, že nadväzujeme na nejaké veci, ktoré sa udiali, urobili a ideme ďalej. Hej. Po 20 rokoch, viete, alebo teda vieš, pardon, že keď opravíme nejakú cestu a chodník, tak o 20 rokov ho treba opravovať znova. Čiže o tejto kontinuite hovorím, že aby vznikla nejaký taká, že aby nevzniklo obdobie, že sa neurobilo nič. To je pre mňa teda pomerne dôležité. A to je to, čo sa mi nepáči. A nepáčilo aj v minulosti, že keď niečo sa urobilo, tak sme to možno zavrhli a nepokračovali sme ďalej. A čo sa mi napríklad na Podolínci páči? Páči sa mi na Podolínci to, že to je mesto, ktoré má potenciál. Odhliadnúc od všetkých tých negatívnych vecí a vplyvov, ktoré tu sú na mesto, tak Podolínec je na strategicky dobrom území. Jednak neviem, či to ľudia vedia, ale Podolínec má jedno z najväčších katastrálnych území široko ďaleko. A ak sa nemýlim, po obci Tvárožná my máme, myslím, 33 km štvorcových rozlohu katastrálneho územia. To je najväčšie katastrálne územie v okresoch Kežmarok a Stará Ľubovňa. Čiže tu je potenciál rozvoja jednak cestovného ruchu, jednak teda tej histórie, ktorá tu je a ktorá tu mala nejaký aj v minulosti veľmi silný taký ráz, tak na tomto si myslím, že treba stavať aj do budúcna a to by malo byť aj to, čo tých ľudí tu nejakým spôsobom pritiahne, udrží. Ja si uvedomujem, že my máme veľký úbytok obyvateľov, ale to nie sme sami v tomto. Hej. To sa bavíme možno až v celoeurópskom meradle, že ten úbytok tých obyvateľov je prirodzene, ľudia odchádzajú do väčších miest za prácou. V minulosti tu boli veľkí zamestnávateľia, bylo im pregná, ja neviem, rolnícke družstvo a podobne. Viete, tieto časy skončili. Predstavy o tom, že tu príde niekto a postaví veľkú fabriku, nemám také predstavy, pretože v prvom rade bolo by to fajn, mnohí ľudia by sa potešili, práca a podobne. Druhý aspekt a druhý pohľad je, že začali by sme riešiť to, aké bude životné prostredie, bude to čisté, bude to zdravé. Toto sa za onej doby, za čias komunizmu, nikto to neriešil, či to má nejaký ekologický dopad. Že či z píly vychádzajú aké splodiny, toto nikto neriešil. Jednoducho trebalo prácu, fertik vybavené. Hej. A dnes my musíme pristupovať citlivo k tým veciam. Čiže myslím si, že v Podolínci sa dá žiť. Je tu všetko, čo človek potrebuje pre taký normálny život, ale chápem, že sa niekomu tu nepáči. To je tiež prirodzené. Hej. Len ak začne človek ísť alebo chodiť po svete, tak si povie, že wow, že ja som bol pred nejakým týždňom aj niečo v Taliansku a tiež videl som obrovské nedostatky napríklad v odpadovom hospodárstve a som si povedal, že wow, jak my toto máme akože úplne super, perfektne čisto, hej. Alebo v doprave, hej, že parkuje sa krážom po svete, hej. Ale my niekedy máme taký dojem, že len Podolínec existuje, len v Podolínci je bordel, len v Podolínci auta zle parkujú, alebo je zlá doprava. Nie, to je všade. To človek pochopí len vtedy, keď sa ide niekde pozrieť a povie, že si pána, tak my to ešte v Podolínci máme celkom dobre. Že to není až také zlé. Takže chápem aj to, že ľudia stade odchádzajú, ale myslím si, že Podolínec je naozaj že celkom dobré mesto. Ak by sme sa báli baviť napríklad o rómskej otázke, lebo aj to je téma, ktorá ľudí možno odrádza a povie, že tu je veľa Rómov, vedľa je Lomnička a tam je 4000 Rómov a to nás dobehne a podobne. Ja nie som prorok, ja neviem, čo nás dobehne, ale robme všetko preto, aby nás to nedobehlo, aby sme tu žili, aby sa nám tu žilo dobre a to je aj výzva potom možno pre tých ľudí, aby to presne možno takým podobným spôsobom k tomu pristupovali, že vytvárame tú komunitu spoločne. To není len o tom, že je primátor Mišo Marchevka a teraz ten má všetko urobiť, ale to je o komunite. Ja by som aj takto chcel vyzvať k tej spolupráci, že keď sa robia napríklad nejaké podujatia mestské, nejaká kultúra,
tak akože príďte, však my nikoho nikdy sme nevyhodili ani nevyhodíme a práve tá účasť toho človeka na tom podujatí, na tom nejakom stretnutí, na nejakej akcii, to je presne to, čo to mesto potrebuje. Tam sa buduje tá súdržnosť toho, že tí ľudia sú príslušníci tomuto názvu, tomu mestu, tomu Podolincu. Hej. Takže preto si myslím, že sa tu akože naozaj stále oplatí žiť, že to má aj, teda povedzme si, že my sme pomerne región, kde nie je tak draho, že ten život v Bratislave je síce možno pekný, ale je drahší. Ten Podolinec je ešte cenovo si myslím, že dostupný. Nehovoríme o nehnuteľnostiach, keďže to by bola zase ďalší podcast, keď sme sa bavili o cene nehnuteľnosti, ale ako stále je to tu ešte si myslím, že primerané tomu, kde žijeme. Veľa rozprávam. Ja si tak priebežne kontrolujem čas. Chcem veriť, že sme ešte niekde tak na Minovskej zakrute. A myslím, že touto poslednou otázkou si sa ty tak aj dostal k tomu, čo mi nejako tak nahráva do karát, že sa ťa ešte opýtam, len predsa nechcem robiť nejakú predvolebnú kampaň, ale sme v lete. Končí sa nám pomaličky tvoje volebné obdobie. A skús len tak shrnúť, čo si myslíš osobne, alebo tak vyhodnotiť, čo sa ti podarilo, čo sa ti možno podarilo menej, alebo nepodarilo vôbec z tvojho pohľadu. Ja mám svoj predvolebný program stále pri sebe, je tam vzadu za stolom a dokonca si tam robím také fajfky, že vybavené a robím si aj krížiky, že nevybavené, nereálne a podobne. Nechcem povedať, že sa mi podarilo všetko, lebo sa mi nepodarilo všetko, čo som plánoval. Podarilo sa mi pomerne, teraz objektívne poviem, že z toho volebného programu, ak by som išiel tak formálne, že mám tam nejaký zoznam, tak podarilo sa toho dosť. Podarilo sa toho dosť, to je asi tak by som to zaobalil. Nejdem hovoriť, čo všetko, lebo to je presne o tom, čo som hovoril, že ľudia by to mali vidieť, čo sa podarilo, čo sa nepodarilo. Ja mám ambície robiť ešte teda ďalej, mám ambíciu zlepšovať a dokončiť aj ten svoj volebný program v tom ďalšom volebnom období, ak teda sa nájde teda podpora. Myslím si, že sa urobilo strašne veľa dobrých vecí a myslím si, že sa veľa vecí ešte nepodarilo urobiť. A to je presne, to súvisí s tým, čo som hovoril, že nedá sa všetko urobiť za 4 roky, ale možno takedy ani za 8 rokov. Hej. A tým, že ja som prešiel aj niekoľko iných samospráv, tak viem, že niektoré veci, to starosta v Lendáku raz prišiel za mnou, že sa mu podarilo po 7 rokoch vybaviť elektrifikáciu jednej ulice. Ja mu hovorím, pán starosta, to nikomu nehovorte, bo ešte budete vyzerať akože hlúpak, že to 7 rokov vám to trvalo. Ono to niekedy takto trvá, že to sa nedá urobiť za rok, lebo sú nejaké problémy a jednoducho nedá sa to. Tak to niekedy tak trvá. Tak potom sme sa zhodli na tom, že radšej sa tým nechválme, lebo trvalo to až 7 rokov. Hej. Ale on bol šťastný z toho, že sa to konečne podarilo, hej, lebo vedel, čo to obnášalo. A mnohé veci sú presne aj u nás tak, že ja si viem predstaviť opravenú aj ulicu Sladkovičovú, viem, len na to treba nejaké zdroje, treba to nejako vybaviť. Hej. A nám sa podarilo. Som rád, že ja som taký chodničkár, mám takých kamarátov, ktorí ma volajú, že chodničkár, lebo ja by som chcel, že všetky chodníky boli poopravované. A tiež ma štve, že sa to nepodarilo za 4 roky. No. Snáď sa to podarí ďalej a verím, že to aj tak bude. No. A ak by sme mali ísť do takých krajších vecí, že teda čo sa mi najviac napríklad páči z tých našich investícií, tak to sú 2 investície, a to je rekonštrukcia verejného osvetlenia, ktoré sem tam ešte pokuľháva, nám to tam vypadáva, ale to je tiež v riešení, by som povedal. Ale ja vidím tú úsporu napríklad, hej, že keď sme v roku 2013 platili za elektrickú energiu 18 000 eur ročne za verejné osvetlenie, tak v roku 2022 sme, myslím, platili 52 000 eur a my sme sa v roku 2025 dostali späť na úroveň roku 2013, my znova platíme 18 000. Čiže tam je evidentná úspora finančných prostriedkov, z čoho dokážeme my splácať úver z environmentálneho fondu. Čiže toto vidím akože veľmi dobrú investíciu. A potom ešte jedna, ktorú ja som osobne mal vo volebnom programe, ale priznám sa, že som nečakal, že to vyjde a celé to nejako tak vyšlo, a to je telocvičňa. Akože to tu po nás ostane. To zostane na ďalšie generácie detí, budú tam športovať, budú sa tam jednoducho nejakým spôsobom aktivizovať, vychovávať a podobne. Je to jednak ako najväčšia investícia, ale nečakal som ju.
prišla. Som rád, že sa nám to podarilo vybaviť a že nám k tomu aj ten Prešovský samosprávny kraj a ministerstvo investícií pomohlo. Takže to sú také dve veci, ktoré ma tak investične naozaj že tešia. My sme mali naozaj také bohaté tie 4 roky spoločne, veď akože tvoja činnosť zasahuje na nás ako na zamestnancov, na tvojich kolegov. Zažili sme aj mnohé návštevy, aj také na medzinárodnej úrovni, povedzme, zaujímavé. Sú nejaké momenty, ktoré sa ti tak zapísali, vrili do pamäti za tie 4 roky? Hneď ma napadol jeden moment, ktorý vo mne asi pretrváva a pretrvá do konca života. A to je, že sa mi podarilo vidieť počas toho primátorovania za tie 4 roky Budapešť, pretože sme boli pozvaní teda ministerstvom zahraničných vecí Maďarska pri príležitosti 800 rokov, teda 800 rokov od narodenia svätej Kingy, alebo teda svätej Kunigundy, a ten moment, keď sme na tom námestí kladli ten veniec pri tom pomníku Budapešti, tak to bol taký silný moment, ktorý som si aj ja vtedy uvedomil, že toto asi každý nezažije, a bolo to také pekné, že to je taký moment toho, že... Ale každý moment sa mi niekedy vynárajú také príhody aj z minulosti, aj z predchádzajúcich zamestnaní, aj z tohto si myslím, že sa mi bude tak vynárať veľa vecí, aj tých návštev, lebo mám tu taký, akože niekedy už mi tu vykrikujete, že už tu nikoho neťahajú, nikoho tu nevolajú, lebo už tu bol kadejaký minister a štátny tajomník a podobne. Ja to vnímam tak, že to sú tiež len obyčajní ľudia, oni sú teraz pri moci a pri vláde a je minimálne slušné ich tu privítať, nejakým spôsobom to mesto Podolinec aj prezentovať a aj reprezentovať na vonok. Hej. A jednak to bol aj ten môj slogan z tej volebnej kampane, že slušné a sebavedomé mesto. Tak ja by som chcel, aby Podolinec bol také sebavedomé mesto, a keď prídem kde do Ľubovne, tak ty z Podolinca. My vieme, kde, jednak akože vieme, kde to je, ale že to slovo Podolinec sa bude hovoriť s takým rešpektom. Áno. Takže to bol môj zámer a myslím si, že aj čiastočne sa to podarilo. Keďže otvorene hovoríš teda verejne, že ideš kandidovať ďalej, tak ťa tá práca musí naplňať a baviť. Primátorská. Ja už neviem ani nič nerobiť. Tak to mi trošku berieš takú túto skarát otázku. Chcel som sa spýtať, že čo ťa najviac baví na tejto práci, alebo čo ťa motivuje v tom, aby si pokračoval ďalej. Lebo tá práca má svoje úskalia, je náročná, nie je ľahká, to si otvorene povedzme. 2-krát do týždňa by som s tým najradšej robil a nerobil by som to. Hej. To je normálne v tejto práci. Baví ma tá robota, tak jak som povedal, že ja to robím, teda robil som prednostu 3 volebné obdobia, teraz robím primátora. Je to akože zaujímavá práca, každý deň je iný, to musíš potvrdiť aj ty, že každý deň je tu dačo iné, a myslím, že aj mnohí kolegovia. Za tie 4 roky to bola jazda, asi tak by som to nazval, že to je rýchlik zo dňa na deň a nejakým spôsobom reagovať a reflektovať a vláda, alebo teda štát tomu nejako extra nepomáha. Práve naopak, by som povedal, že nám to sem tam sťažuje. Takže mňa to baví, všetko ma na tom baví. Aj niekedy večer rozmýšľam nad tým, že tie zlé veci ma na tom bavia, alebo tiež ma kde posúvajú ďalej. Takže vidím to asi tak, že mňa to baví od rána do večera. Dokonca aj v noci, keď treba kde utekať ku požiaru s hasičmi, ešte aj toto ma celkom baví. Ja to nechcem ako zľahčovať, že treba utekať, že horí kde alebo čo sa deje. Ale baví ma aj to, že takedy aj v noci, aj 24 hodín denne treba niečo riešiť. Tak je to moja robota, tak toto funguje. Hej. Je pravda, že už tiež takedy som otravený a nechce sa mi a mám aj také úplne dobré stavy, že už by som si im hodil, tak jak som hovoril, že 2-krát do týždňa, ale je to robota, ktorú... Takto, ja som slobodne kandidoval, slobodne sa môžem rozhodnúť nekandidovať a podobne, čiže ja si to všetko uvedomujem a takisto si uvedomujem, že ja to tak hovorím tak zľahčene, myslím, že sa to asi aj môže povedať aj tak verejne, že moja riť nie je prišitá na stoličku, čiže raz príde čas, kedy už Mišo Marhevka primátorom nebude, bude niekto iný. Aj to si plne uvedomujem a berem to tak normálne, tak vedome, aby som to zakončil.
A ja si tak kontrolujem čas, myslím si, že už sme tak prešli, vieš, značku mesta Stará Ľubovňa, čiže pomaličky by sme mali aj končiť, možno, že len taký sumár sa teraz tak natíska. Čo by si možno chcel, aby si odniesli z dnešného podcastu naši diváci, poslucháči? No, to je dobrá otázka. Teraz musím dačo vymyslieť, lebo čo by si mali odniesť? Mali by si odniesť asi to, že toto nie je pravidelný formát. To znamená, že to neznamená, že každý týždeň bude tu nejaký podcast a bude tu hovoriť primátor a tak ďalej. Čiže je to nepravidelné. Moja predstava je, že tak 2-krát za mesiac by to bolo tak fajn. Možno sa nám takedy podarí 3, uvidíme. Hej. Nedaj Bože, príde prezident do Podolínca, no tak asi by sme s ním mohli urobiť podcast. To taká jedinečná vec by bola. Bolo by to ozaj Naposledy jedinečné. to bol Michal Kovač, myslím, že niekde v detskom domove. Čiže, a to už bolo dávno, keďže už je nebohý. Čiže viem si predstaviť aj častejší formát a to, čo by som chcel, aby teda ľudia naozaj vedeli, že a odniesli si z toho, že to mesto chce byť otvoreným mestom, transparentným mestom, ktoré netvorí len ten tím ľudí na úrade a na čele s primátorom a poslancami, ale že ho tvoria všetci ľudia v meste. Aj tí, ktorí napríklad nevolili niekoho, hej, lebo však sú ľudia, ktorí ma nevolili, to neznamená, že ja nie som teda primátor aj ich, hej, že nemusia ma mať radi, ale darmo, božská moc, ja som akože aj tu pre nich. A takisto poslanci, musím povedať, že to sa týka aj poslancov, všetkých volených zástupcov samosprávy, že teda sú tu pre všetkých ľudí. A toto by som si chcel, aby teda aj tento podcast mal taký podtón, že neriešime somariny, ale riešime normálne veci podstatné, ktoré chceme, aby to mesto posúvali ďalej. Aby tí ľudia, aby sa im tu žilo dobre a aby to malo taký dopad práve pozitívny, nie negatívny. A to som aj ťa prosil, teda keď sme sa bavili o tom, že aby to bolo naozaj, že aby to nebolo, že toto sa nebudeme pýtať, lebo nie, budeme sa pýtať všetko, čo je akože témou a môžu to byť aj nepríjemné veci, tak ako treba odpovedať aj na nepríjemné veci. Našou úlohou v samospráve nie je robiť len populárne opatrenia, aj nepopulárne opatrenia, tak sa bavme aj o populárnych veciach, ale aj o nepopulárnych veciach. Dobre, ďakujem ti veľmi Cúko v ústach už. Ja už som sa stihla párkrát napiť. Ja ďakujem ti veľmi pekne naozaj za vyčerpávajúcu, ale na tvoje pomery veľmi stručné odpovede. A ďakujem veľmi pekne aj všetkým, ktorí si nás pozreli, vypočuli a hlavne tým, ktorí vydržali až do konca. A tešíme sa na vás na budúce. Zapnite si nás. Tak, jak som povedal, ešte ja musím mať posledné Jasné. slovo. Že teda malo by to byť počuteľné z Podolínca do Starej Ľubovne, tak jak si viackrát povedal, že už sme sa tak posúvame. Áno. Tak na nejakej mape, tak verím, že ste šťastne v Starej Ľubovni, alebo teda v inom meste a verím, že si nájdete čas aj na tie ďalšie naše podcasty, ktoré budeme robiť a budeme možno ešte zlepšovať aj to naše prostredie, aj zvuk, aj obraz a podobne, takže verím, že to bude taký fajn čas strávený s informáciami z mesta. Súhlasím. Tak, ďakujem pekne aj ja. Ďakujem.